Anglické podcasty. Zdravím vás, moji milí priaznivci. Spln nastane 8. novembra 2022 o 12. hodine a 5. minúte stredoeurópskeho času. Luna sa bude nachádzať v znamení býka. Je to zemské znamenie, ovplyvňuje zuby, uši, čeluste a štítnu žľazu. Je spln, takže sa vyhýbame operačným zákrokom. Bíkovi patrí druhý astrologický dom, dom financií. Preto veľmi citlivo budeme vnímať všetko, čo súvisí s financiami. Môžu sa objaviť strachy a obavy z budúcnosti, z nedostatku, zo zdražovania. Ale nemali by sme zabúdať na to, že strach je vecou ega. Duša nepozná strach. Práve naopak. Duša miluje prekážky, lebo cez tej prekážky sa najviac naučí. Tak nenechajme zvíťaziť ego nad dušou. Luna bude nápomocná osobám, ktorí sú veľmi kreatívni, ktorí majú dobré nápady a nemajú strach ich realizáciou. Bík vie byť veľmi kreatívny, ale je lenivý. Tak máme podporu Luny, tak to využijeme. Bík vie byť aj veľmi požitkársky. A to nie je dobré znamenie, hlavne počas plnu. A ešte k tomu teraz v novembri, keď máme hrubé črevo v oslabení. Pokiaľ nevydržíme celodenný post, tak si zvolme len také ľahko stráviteľné jedlá, ako sú polievky, dusená zelenina, obiloviny a tak ďalej. V opačnom prípade riskujeme zápal hrubého čreva alebo iné nepríjemnosti alebo problémy so žlčníkom. Ja si myslím, že 1-2 dní sa dá vydržať na takej dietnejšej strave. Pokiaľ chcete čarovať, pritiahnuť si peniaze, tak to urobte nasledovne. Na parapetnú dosku, na vnútornú stranu parapetnej dosky, dajte zo pár drobných mincí. A pridajte tam k tým minciám aj izbovú rastlinu. Ideálne je voľaká rýchlo rastúca rastlinka, nevoľaký kaktus, ale niečo také, čo rýchlejšie rastie. A až do novy, to znamená 14 dní, každý deň tam prihoďte voľakú tú mincu. A keď nastane nov, tak si zoberte tie mince a kúpte si pre seba voľakú maličkosť. Niečo, čo nutne nepotrebujete, ale vás poteší. Takto dávate najavo vesmíru, že nemáte problém šetriť, ale aj míňať. Že to je ten správny kolobeh. A uvidíte, že finančne sa vám začne lepšie dariť. Tak prajem vám krásne prežitie splnu, krásne čarovanie a ahojte, teším sa na vás na budúce. Magické podcasty.